Dnes tu máme takéhoto siláka Toyota Hilux 2015 ročník a budeme teda vykonávať kompletnú výmenu oleja s preplachom v prevodovke aj filtra a skontrolujeme takisto aj rozvodovku, diferenciály a tak ďalej. Autičko má najazdené necelých 100 000 km. Bude sa jednať o jeho prvú výmenu oleja v automatickej prevodovke a uvidíme teda, v akej kondícii sa teda ten olej nachádza. Teraz má konkrétne 94 000 km, takže uvidíme, v akej kondícii sa nachádza od novoty. Takže na prečistenie prevodovky použijeme čistič automatických prevodoviek. Tento čistič pustíme do prevodovky a necháme pôsobiť 15 minút cirka, aby sme teda zabezpečili jeho účinnosť. Takže čistič nám teda vliezol do prevodovky. A v tejto chvíli začíname čistenie systému prevodovky. Napojenie stroja prechádza cez systém chladenia, čiže pred chladičom je stroj napojený, aby sme mohli celý okruh kompletne prečistiť. To znamená, čiže aj potrubia, aj chladič samotný prevodovky. Počas čistenia musí byť prevodovka uvedená do pohybu, tak aby sa dalo popreraďovať všetkými rýchlostnými stupňami, čím zabezpečíme vlastne prietok čističa aj cez mechatroniku prevodovky, ktorá býva v podstate najčastejším problémom a zdrojom teda problémov. A týmto spôsobom, keď pod tlakom prejdeme s čističom aj cez mechatroniku a cez solenoidy, tak ju dokážeme vyčistiť, dokážeme z nej odstrániť teda usadeniny, ktoré tam sú. Toto vidíme teda priamo, že môžeme prechádzať jednotlivé rýchlostné stupne. Je dôležité prejsť každým rýchlostným stupňom, aby sme teda ozaj mohli zabezpečiť to čistenie. Takže vypúšťame už olej z vane. Vzorku oleja sme si už odobrali, to budeme potom v podstate porovnávať. Takže odstránená olejová vaňa, taktiež odstránime teda olejový filter, vymeníme. No a bližšie k prevodovke jedná sa teda o typ A750F, v tomto prípade F. Olejová vaňa obsahuje takéto magnety, ktoré zachytávajú bežné opotrebenie prevodovky, ktoré vzniká bežným užívaním, tzv. Kovový prach alebo emózia, ale tento kovový prach sa teda usádza na týchto magnetoch, ktoré majú za úlohu zachytávať, aby sa teda nedostávali do tých solenoidov. My to kompletne vyčistíme a nakoľko je teda prvý servis tej prevodovky teraz pri 90 000 km, tak je to úplne adekvátne. No a čo tu ešte vidíme? Tu máme zátku na vypúšťanie oleja a tu je v podstate zase komín takzvaný, ktorým sa merá správna hladina oleja pri určitej teplote. Takže týmto spôsobom sa bude vlastne merať presná hladina. Vaňa sa vyčistí, dá sa nový filter, uzavrieme prevodovku a napustíme teda novým olejom. Takže tu máme demontovaný filter starý, ktorý keď si pozrieme donútra ešte nemá nejaké hrubé nečistoty piliny, že by tam boli zachytené, takže je to celkom v poriadku.
No a toto už teda máme pripravený nový filter Vajko. Snažíme sa jezdiť buď do originálov alebo do kvalitných dielov aj s tesnením, takže to bude teda nahodené a použité. No, takže teraz urobíme ešte vytlak starého oleja novým olejom z prevodovky. Tu nám teká nový olej. A teda, no ten by chcelo ale uzavrieť tam, aby nám to teklo aj inde, ak by to bolo možné. Lebo teraz nám to len vyteká očividne. Takže filter nahodený, dnešný magický dátum, snáď priniesie majiteľovi aj nejaké teda šťastné kilometre. Uzavrieme prevodovku, doplníme novým olejom a ideme na preplach prevodovky, aby sme teda odstránili aj tieto zostatky alebo nečistoty, zostatky z pôvodného oleja, z pôvodnej náplne. Už mám pre upresnenie označenia tejto prevodovky, ktoré sú tieto, čiže základ je A750E, potom F, no a alebo teda V5 a VF. To sú označenia možné tejto prevodovky automatické, je to teda opakujem 5 stupňová automatická prevodovka, plne hydraulická, čiže s hydromeničom. No a môžete ho nájsť tú prevodovku aj v týchto nasledovných modeloch vozidiel. Čiže hlavne teda Toyota, ale teda nájde sa tam aj teda Lexus GX alebo LX, no a Toyota Land Cruiser, samozrejme teda Hilux a tak ďalej, Forerunner, takže môžete aj v týchto autách tú prevodovku si udržiavať pomocou výmeny oleja týmto spôsobom. Takže v tejto chvíli sme začali doplňať vypustený olej v objeme 4 litre, ktoré sme aj z prevodovky dostali. Týmto spôsobom len naplníme prevodovku a následne budeme ešte vykonávať preplach tej prevodovke. V tejto chvíli ešte v podstate vidíme tu, ako vyzerá čisto nový olej. Že síce je presvietený, teraz aj z vrchu aj zo spodu je úplne prizračný a toto je ešte pôvodný olej stále z prevodovky. Čiže značne tmavší, je zanesený už teda nečistotami z opotrebenia, ale budeme vykonávať preplach, tým pádom budeme vidieť ten rozdiel, ako to vydá. A sme naštartovali a začne nám cirkulácia oleja už. Tak a už robíme už teraz preplach prevodovke. Spôsobom teda, že vteká nový olej do prevodovky a odoberáme starý z prevodovky. Ten nám bude vlastne tu pribúdať. Prvý preplach sa nám blíži ku koncu, už teraz je vidieť jasnejšie to podsvietenie, aj keď toto je úplne ešte iné. Takže pokračujeme druhým preplachom už vidíte, že máme skoro 8 litrov z použitého oleja. A toto bude už teda konečný výsledok. No a skontrolujeme hladinu oleja, musíme si teda zahrieť prevodovku na cirka 50 stupňov a skontrolujeme správnu hladinu oleja. Teraz nám ukončí stroj preplach, no a sa nám vyrovná sfarbenie. Takto to tých priezorov vyzerá dosť tmavo, ale už v skutočnosti bude ten olej na poriadku. Nedosiahne sa síce nikdy taká jasnosť oleja ako z bandasky alebo zo suda, to by sme použili na ten preplach aj 50 litrov, to by asi nikto nechcel platiť, ale už táto výmena, tento preplach je už veľmi kvalitný a dostačujúci na to, aby auto normálne fungovalo.
Vytlačí sa za každým takýto výpis použitého množstva oleja, podľa ktorého sa potom aj fakturuje, takže aj zákazník vidí, koľko presne sa použilo. Takže máme ukončenú výmenu oleja v prevodovke s preplachom, výmenou filtra, no a jej výsledkom v podstate je odobranie aj vzoriek, alebo súčasťou je odobranie vzoriek oleja po výmene, ktorý je tento. Čiže vidíte, že je pekný číry, priehľadný. No a teda olej aj pred výmenou. Ten olej, keď je nový, je tiež pomerne dosť tmavší červený. Tento je už samozrejme degradovaný, zanesený, má 90 000 km, ale nie je to ten najhorší, ktorý sme videli, takže ale bol najvyšší čas určite na výmenu, čiže nie 90 000 km, obzvlášť pri autách, ktoré sú takto technicky viac náročné, teda do terénu alebo na ťahanie. Tam sa ten interval každopádne skracuje. No a práve kvôli tomu, že sa teda ten olej takto rýchlo degraduje a opotrebováva, zanáša. No a je teda potrebné meniť, aby to bolo v kvalite takej, ako to má byť. No, pokiaľ máte záujem aj vy o takúto výmenu oleja v prevodovke strojom s preplachom, teda aby to bolo 100%, tak nás neváhajte kontaktovať, sme vám k dispozícii. Tak ako pri tomto autičku, ktoré sa nám ozaj ľúbi, je to takto pekne zo spodu kryté aj tá prevodovka, čiže v teréne nie je možné poškodiť obal prevodovky alebo motora. No a to autičko teda určite bude vedieť slúžiť. Len je teda potrebné sa starať oň tak, ako má byť.